Deň dobrý sa praje dneska, ako ste si mohli všimnúť, tak nešoférujem. Šoféruje Istváň, Haboďa. Pohádam komárov. Nem s komárom, veľký Krtiš. V okrese Veľký Krtiš? ale obstáli. Krtiši bývam tam, no, Krtiš. no tak, áno, tak, veka. No, takže teraz, ale nepôjdeme pre motorku. Môžem povedať, kam ideme? Po k***i. Prosím ťa, šimi, pípať, áno. Ideme... Do Hornej Dolnej. Nie, ideme Orechová Potvor. vymeniť toto a tamto. A toto. Toto síce zostáva s nami v aute, bohužiaľ, ale Ja vraj nie som dobrý kamarát, takže... ideme toto vymeniť, lebo už ma na toto vypípať. To, že moje autorádio originál sa mu nepáči tá náhrada Bluetooth. A nemáš k tomuto Emanuel. Môžeme to povedať aspoň. Prepáč. Nepáči sa mu tá Bluetooth jednotka, ktorá tam je. A ono to je tak, že on to raz ide a raz to nejde. Jak je počasie, že keď je pekne, tak to ide, keď je škaredo, tak to nejde. Meteosenzitívne rádio. Strašne meteosenzitívne. Viacej než ja. Áno, teda Bluetooth jednotka. Bluetooth je meteosenzitívny a mne to leza na nervy. Lebo napríklad prídem do roboty ešte s Bluetoothom a keď odchádzam, už to nefunguje. Ale musíš povedať, prečo to nevoláš Bluetooth ako väčšina Slovákov. Nevolám to Bluetooth preto, lebo môj šéf to volá, že Bluetooth. Vidíš hento oranžové, také bronzové, čo je pred nami? A moje milované auto tu je. Tam. Ten Bolt taxík. Tam, nie je ten Passat, ale za ním, pred ním, je Dacia Schuster. Naša milovaná Dacia Schuster. Všetko pre vaše boty. Čo si povedal? Všetko pre vaše boty, však Schuster je ako obuvník, nie? Schuster, áno. No. Takže dneska si robíme tento iný výlet. A ten Hummer predtým. Aj samozrejme vám natočíme, urobíme taký timelapse z výmeny tohto celého. Tu nám kosia trávu. Nie víkend a robia, to je zázrak. Natočíme vám výmenu na timelapse a budeme sa štandardne hlásiť počas cesty, že čo je nové. A moment. Je tu naša milovaná Dacia Schuster. A vedľa neho ten Hummer. Marian, to je Hummer. Hummer. Tak, Hummer, hej? A keby... Prosím vás, číta sa to Hummer, nie Hammer, jak to čítá väčšina Slovenska, áno. A ináč keby chcú, tak toto im pokosí ten trávnik. Áno, to by pokusil veľmi rýchlo ten trávnik. Aj niektorých. A ja som zvedavý, pozor, natáčam na novú GoPro 12. Akože už má 12 rokov. Takže som zvedavý, aké budú zábery z toho. Ohni s tým Schusterom. A pozrieme si náš Schuster. Dacia Schuster. Všechno pro vaše boty. To musím nájsť niekde a dáme to do toho videa potom. Čo, všechno pro vaše boty? Áno. To je nejakú baťovku, nie? Niečo to určite nejaká reklama bola kedysi na to. Neviem, určite. Všetci si dávajú všetko pre všetko, vieš? No je to. No, vidíš to, všako, my točíme. Si nemohol povedať, že točíme. Ja som sa si nabudol niečo. Jaký tu má ten povrch? Pekné. Highest. Čo je highest? Takže highest, quality. Najvyššia kvalita. Tak výborne, musíme všetko na najvyššiu kvalitu natáčať. Chápeš, musíš to vyššie trošku, tak. No, dáme si prestávku, sme na... Kde sme to Vricko? Zeleneč. Greenway Charging Station. Sme na Zelenčí, Slovnaft, môj milovaný. A ukáž, ako ladíš s tými stĺpami. Ladím. Mám štandardnú moju obľúbenú mikinu RPS Moto. A ešte aj fancy. Už mám novú, už mi prídu dve nové ledvinky a 4 nové mikiny. A to si koho obral orgány, keď ti dojdú 2 ledvinky nové? To nemôžem povedať, tak aj. No idem si kúpiť moju milovanú Vitamin Well.
A kolegovi kúpime tiež niečo. Ďalšieho sponzora pořadu? Áno. A štandardne sa Monster potom... Energy. Môžeš si s nimi pokecať a idem zatiaľ niečo kúpiť, takže zatiaľ sa s vami ja lúčim, on si pokeca s vami. Dobre. Dovidenia. To je Riťka. To je Riťka. Ten ladný krok. Pozrite ho. Jaj, strýco Mihal. No. Takže sa nachádzame u Miška pekne v Passerati. A ja mu robím osobného šofírka. Ja mám tiež akože fans. Pekne na sebe. A pomerne v pohode cestička. Oddychujeme si, keckáme, ohovárame všetku politiku. A čaká nás budúci týždeň cesta po motorečku, fajnovúčku. Čakáme na ujo Michalka. On je taký potichší spoločník, ale tak uvidíme. Možno sa rozkeca, možno bude viacej vstupov robiť. Si teraz skúša také, že kameramanské svoje a také zase skôr ukecané si skúšam svoje. Ježiši Kriste. On tu bude mať nové rádičko potom dneska, ale čo? Bože. Vonku je krásne, tu v Rači sú aj hody, priatelia. Všetko to tu žije hudbou, klobáskami. A to je tiež ináč také zvláštne, že v nedeľu niekam ideme. To je taký úplne, že nezvyk proste. A ideme, že do Považskej Bystrice. Neviem, či to Ujo spomínal, ale ak nespomínal, tak Považská Bystrica. A Ujo náš kryce kameraman Kubo, inak povedané Šimon, Ujo strihač, môže strihnúť, kam ideme, aby pre neznalých mapy Slovenskej republiky, aby vedeli, že kam ideme, do ktorej sa to jeme. Po nejakých pár vecí. Ja to jem. Vidíme ešte inokedy, lebo on sa išiel asi vysrať, alebo neviem, čo išiel ešte urobiť. Stále ešte nedošiel. Takže čaute. Marián. Ja iba pozdravujem. Natočíme si ďalší vstup. Pozdrav, pán Boh. Áno. A kde sme to? Pri Trenčíne. Už sme pri Trenčíne. Pred Trenčíne, igen. Pekný počasie máme. Pozrite sa, taký, Mušky chytáme. Taký muška, taký počasie, že bude prškať. My chvílice ospravedlňujeme, že nem stabilizované, ale ešte nem došla stabilizačná tyčka. Áno. Stabilizačná tyčka mi chýba ešte, tak to musím držať len takto. A Šimike bude pípať. Ale však našťastie, áno, prepáč mi, ospravedlňujem sa. Za tyčný jazyk. Marián. Stýčný. Chceli sme aj dneska... Chceli sme ísť aj dneska... ešte niekoho pozrieť, ale bohužiaľ je chorý. Takže na budúci týždeň v sobotu, čo pôjdeme po motorku, ktorú pôjdeme odniesť do RPS Moto, ho pôjdeme pozrieť. A vidíte štandard, čo som zabudol dať? Máme veľmi neštandardný čas. Máme 15 hodín 30 minút. A nejdeme ráno, ale po obede. A ideme po diaľnici? A ideme tentokrát bohužiaľ po diaľnici. A tvojim autom? A môjim autom, áno. S Ujom Kubertom na cestách? A s našim Ujom Kubertom. A ešte čo povieš? Čo zopakuješ? A pardon, aby som nezabudol. Sponzor pořadu Vitamin Well. Má to dobrý obraz. Má. Ja som zrejme na počuť, či sa pozrieme večer. Som hovoril, že moje fúsky vidíš. Pedofúsky? Buchni do pred dverami, možno opadnú. Keď ma chceš ohodiť. Nie. Okrem vyťahnutia peňazí z mojej peňaženky. Však áno, vidíte, bol som sa zase strihať. Samozrejme môj JJ-ko. Tvoj? Áno, Náš? Nie, Náš? ma ostrihal parádne. Štandardne musím odporučiť, kto chce dobrý strih v Bratislave, odporúčam Zona Barber, Sa odporúča. JJ. Budete mať štandardne niekde tuto dole. Nikomu popis. neublíži, iba pomôže. Jak by povedala teta Fidla, nikomu neublíži, iba môže pomôcť. Lebo toto nikomu neublíži, ale keď neublíži, tak pomôže. Dobre, však my sa ešte ozveme, lebo musíme ešte vybrať love, Dengi, denge. nange love, nange láska. Zapamätajte si. Nie. Čaute. Tak sa rozlučia aj po svojom. Tak, dobrý večer sa praje. Už ideme, nemohli sme natáčať timelapse, tak sa ospravedlňujem, som myslel, že urobím taký špeciálny timelapse na to, jak sa to robí.
nedalo sa, ale už máme vymenené. Začneme novým volantom. Volant Passat B7. Budíky 3D. 3D. Jo. A tady, co to tady je? to najhlavnejšie MIP 2. Som velice spokojný. Teraz ešte ideme do Bratislavy zobrať jeden kóbel. Koble, nem Padla kóbel. som do kanóle. Spadla som do kanály. Do kóbla som podla. Tak, dva kóbel, aby sme mohli napojiť tento cicik a púšťať Apple CarPlay. Apple. A keď to môžeme podpúšťať, Autoplay. bude veľmi dobré. Igen. Ešte mi pošle domov jak sa to volá? Riadiaca Riadiaca jednotka. jednotka parkovacích senzorov. Parkovací asistent. To je Parkovací senzor, Áno, pretože komerka nem funguje. kamerka a bude mi to zobrazovať senzory aj na budíkoch, aj na rádio. A zároveň aj kameru. A zároveň aj kamera. Horsted, a to vtedy platí. Tak, moji milovaní diviaci a diváčky. Diviačky. Však som povedal. Diváčky si povedal. Tak diviačky, pardon. Náš výletík skončil a ešte sme sa boli zastaviť v servise, lebo museli sme dať aktivovať v rádiu, že Apple CarPlay, aby nám fungoval. Už to funguje. Takže to sme boli urobiť a už ideme domov teda, je 23:00, taký to pekný čas. Od druhej sme mimo Bratislavu. Ako vždy. Ako vždy. A myslím, že dopadlo to veľmi dobre všetko. A čo vám povieš k tomu? A nič. Na budúce, keď si náhodou niekto bude hľadať MIPko, rovno si ho skodujte na mieste. Výborné. Nič viac neviem odporučiť. Sa. Už som ich pretočil. Čaute.